Dobrý deň. Na mojej ceste okolo sveta za 88 dní a 88 eur som sa ocitol nie v Monte Carle, ale v Cannes. Pricestoval som včera v noci, myslel som si, že bude lacnejšie sa ubytovať v Cannes ako v Monte Carlo, kde je to asi draho. No bola tu zima a všetky hotely boli aj tak relatívne veľmi drahé. Našťastie majú tu kúsok vedľa kasíno. Išiel som sa pozrieť, išiel som skontrolovať, či je to stále európske kasíno a bolo. Vyhral som peniaze. Vyhral som dosť peňazí na to, aby som si dovolil lepší hotel. V tomto hoteli budú od 11. mája tohto roku ubytovaní najväčšie hviezdy filmového plátna, pretože festival v Cannes je jeden z najznámejších a najstarších na svete. Ten, kto získal Zlatú palmu, tak je ocenený podobne, ako bol Oscar v Hollywoode. Cannes navyše je partnerské mesto Beverly Hills, kde sme boli v Hollywoode nedávno. Predsedom poroty bude Roberto De Niro, taxikár, ktorý tu už Zlatú palmu získal za film práve Taxikár v roku 76. Roberto De Niro bude mať v porote 9 členov, všetko kapacity filmového priemyslu. Za mnou už prebiehajú prípravné práce na festival, ktorý začne 11. mája. Prídu tu všetky hviezdy z celého sveta. Ten, kto nepríde do Cannes, nie je známy, preto keby som menoval hoci ktorú filmovú star a je známa, tak tu musí byť. Festival zahájí film Woodyho Allena. Woody Allen je newyorský režisér a bude to jeho 41. celovečerný film. Hrať v ňom bude okrem iného aj Carla Bruni Sarkozy, manželka francúzskeho prezidenta. Možno aj to je dôvod, prečo tento film zahájí tento veľkolepý festival. We said goodbye with a smile on our faces. Mesto Cannes žilo pôvodne z rybolovu. Potom niekoho napadlo, že poďme tu urobiť festival, filmový festival. Stal sa veľmi známym a dnes mesto Cannes prosperuje z festivalov, pretože okrem filmového festivalu, kde sa bojuje o Zlatú palmu, je tu najväčší televízny market na svete, je tu najväčší hudobný market na svete, je tu asi 12 eventov ročne. Všetky hotely okolo sú veľmi drahé aj preto, lebo tu prichádzajú ľudia z celého sveta na tieto festivaly. Ja sám som platil 15 € len za to, aby som sa mohol pripojiť na internet v tom hoteli. Ale stalo to za to, vyhral som 480 €. V zime sa zdá, že v Cannes dokopy nič nie je. Sú tu len veľmi drahé obchody, drahé reštaurácie, drahé hotely, ale v máji sa to všetko zmení. Prídu ľudia z celého sveta na filmový festival, kde sa bude bojovať o Zlatú palmu. V júni v Košiciach budeme mať my festival, ktorý sa bude volať Zlatý žobrák. Obrovský nepomer. Tu je Zlatá palma, u nás Zlatý žobrák. Tu najväčšie filmy sveta, u nás najlepšie filmy malých televíznych spoločností. Z Cannes je to len niekoľko krokov, niekoľko kilometrov do nedalekého Monaka, Monte Carla. Idem skontrolovať, či Monte Carlo si ponechalo stále svoju pôvodnú európsku noblesu. Dovidenia zajtra.